Buď navždy zvelebený, môj Pane, že sa človeku darúvaš Eucharistii. Buď zvelebený, že svojou mocou práve počas svätej omše uzdravuješ zranené, celíš zlomené, oslobodzuješ spútané a kriesíš k životu mŕtve. Si skutočným Bohom a Pánom ľudského života. Chváľam tvoju nesmiernu lásku. Ďakujem, že znova a znova počas svätej omše trpíš neopísateľné múky, aby si zachránil a pretvoril srdcia všetkých, ktorí ešte nepochopili tvoju nekonečnú lásku a svoju vlastnú hriešnosť. Ty otváraš oči slepým, ktorí vnímajú svoju dobrotu a spravodlivosť, no nevidia svoj hriech a tak ťa neprosia s ľútosťou o odpustenie. Ty uzdravuješ oči hluchých, ktorí slepo veria v ľudské slova, ale tvoje slovo nepočujú a nedôverujú mu. Preto nenachádzajú vo svojom živote tvoj pokoj. Ty kriesíš mŕtvú lásku v ľudských srdciach. Kriesíš mŕtvú vieru, nádej, pokoru. Mŕtvú milosť, ktorú zabíjame vlastnými hriechmi. Pane, si najvyšší, si mocný kráľ. Nech ťa všetky srdcia oslavujú za to, že vo svätej omši nám dávaš seba samého. Všetkým, čo máš, so všetkou láskou a mocou. Ďakujem ti, Pane, za všetky milosti, ktoré si nám dal na tejto svätej omši. Ešte nevidíme ich účinok, ich silu, ale ty sám budeš teraz pôsobiť v našich srdciach. Buď zvelebený za všetko, čo zmeníš, čo pretvoríš, čo zachrániš, čo znovu zrodiš. Buď zvelebený za všetko, čo odoberieš, čo zlomíš, čo zničíš, preto, aby si zachránil naše duše pred večnou smrťou. Pane, úplne ti dôverujeme a oslavujeme tvoje sväté meno. Oslavujeme aj našu nebeskú matku, prečistú bohorodičku, pánu Máriu, kráľovnú pokoja, matku víťaznú, matku ružencovú. Ona nám aj v Medžugorí hovorí, Ježiš vám dáva svoje milosti vo svätej omši. Preto hlboko prežívajte svätú omšu a každý príchod vám prinesie radosť. S láskou prichádzajte a s láskou prežívajte svätú omšu. Neustále sa kláňajte prevelebnej sviatosti oltárnej. Keď sa veriaci kláňajú, vždy som pri nich a vtedy získavajú zvláštne milosti. Pane Ježišu, aj my tu chceme byť s tvojou matkou, aby sme získali všetky tieto milosti, ktoré si pre nás pripravil v tento dnešný večer. Chceme aj získať plnomocné odpustky, ktoré dáva všetkým tým, ktorí sú v milosti posvedzujúcej, ktorí prijali teba do svojho srdca. Preto sa chceme zasvetiť tebe, Kristu, kráľovi, nášmu Bohu, aby sme mohli získať tieto plnomocné odpustky, či pre nás samotných, alebo pre duše našich zosnulých. Páni Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené pre teba, je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkých jeho skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlášť sa zaväzujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sväté kráľovstvo. A tak sa kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly s cieľom získať plnomocné odpustky. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Zdravás Mária.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svatému. Pane Ježišu, prichádzam k Tebe taký, aký som. A prosím ťa, urob ma takým, aký ma chceš mať. Dávam Ti súhlas svojho srdca, svojej duše, svoje mysle, aby si zostúpil do každého skrytého miesta, ktoré sa vo mne nachádza. Prosím ťa, ukáž na každú zviazanosť spôsobenú neodpustením, zatrpnutosťou, odsudzovaním a na všetko to, čo mi bráni na ceste ku svetosti a dôvernosti s Tebou. Prosím, pôsobením Tvojho Svätého Ducha, ukáž na akékoľvek situácie a hriechy, ktoré mám vložiť do Tvojho milosrdenstva skrze pokánie a odpustenie. Pane, odpúšťam všetkým tým, ktorí ma akýmkoľvek spôsobom zranili a nezáleží na tom, či úmyselne alebo neúmyselne. Zvlášť odpúšťam svojmu otcovi a svojej mame. Chvíľke ticha, nech každý z nás trošku pozrie do svojej minulosti, nech odpustí otcovi alebo matke všetko to, čo sa mu zdá, že ho trápi, že ho bolí, že mu spôsobuje vnútornú bolesť alebo neodpustenie či zatrpnutosť. Prosím, odpusť mi, Otče, že ja sám som svojim rodičom neprejavoval úctu, že som ich odsudzoval. Odpusť mi moju zatrpnutosť, pýchu, túžbu po spravodlivosti viac než po milosrdenstve. Tiež odpúšťam všetkým tým, ktorí ma zranili, ktorí mi ublížili. Odpúšťam im, že ma nemilovali tak, ako si zaslúžim byť milovaná. Odpúšťam im zahambovanie mojej osoby, odmietanie, využívanie či zneužívanie, terorizovanie, ovládanie, pokorovanie, zanedbávanie, spôsobovanie mi bolesti či viny. Nie je ti ľahostajné, že som bol zraňovaný. Napriek tomu ma voláš ku odpusteniu, či už ich skutky boli dobré alebo zlé. Voláš ma, aby som odpustil tak, ako Ježiš. Nemám žiadne právo na odsudzovanie, preto ľutujem, Pane, svoje neodpustenie, odsudzovanie, zatrpnutosť, vzdor, nedostatok lásky, zatvrdilo srdca voči druhým, sebe i Tebe. Pane, vyznávam aj svoj vnútorný hnev voči Tebe. Niekedy som ťa nespravodlivo obviňoval a odsudzoval za bolesť v mojom živote. Prosím, odpusť mi, Pane, môj hnev, moje obviňovanie Teba za zranenia a udalosti, ktoré boli spôsobené hriešnymi rozhodnutiami, pôsobením nepriateľa alebo dôsledkom života v tomto hriešnom a narušenom svete. Odpúšťam sám sebe, svoje hriešne voľby a svoje chyby. Odpúšťam sebe, že som zraňoval druhých seba, že som sa oddiaľoval od Teba, že som zarmucoval Tvoje srdce svojimi hriechmi. Ľutujem, Pane, svoje hriechy odsudzovania, neodpustenia, trpkosti, kritickosti, vzdoru, pýchy, kontroly, nenávisti, zúrivosti, seba poškodzovania, hnevu. Prosím, daruj mi milosť, aby som bol schopný odpustiť sám sebe a prijať dar odpustenia prameniaci z Tvojho kríža. Pane, odozdávam na Tvoj kríž všetkých ľudí, ktorým som odpustil. Prepúšťam ich Tebe a prosím, aby si im žehnal, aby si ich uzdravoval, aby si ich naplňal svojim Duchom Svätým. Vyznávam, Pane, že Ty jediný si spravodlivý sudca. Na Tvojom kríži zanechávam všetku svoju bolesť a zranenosť. Ďakujem Ti, že ich berieš na svoj kríž. Pane, dávam Ti dovolenie, aby si z môjho života odstránil každé odsudzovanie a zatrpnutosť. Odozdávam Ti každé domnelé právo na odplatu za moje zranenia. Prosím, očisti ma od mojich hriechov a uzdrav oblasti, v ktorých som bol zranený. Prosím, osloboď ma od akéhokoľvek práva, ktoré má nepriateľ nad mojim životom. V mene Ježiša staviam Jeho kríž a drahocenú krv medzi mňa a to, čo by som mal zožať vďaka zákonu sejby a úrody. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju lásku a milosrdenstvo. Ďakujem Ti, Otče, za milosť, ktorá je pre mňa dostačujúca. Pane, žehnaj tým, ktorým som odpustil. Naplň ma svojou láskou k týmto ľuďom, k Tebe i ku mne samému.
Prosím, uzdrav naše rany a naplň nás svojim Duchom Svetým. O to všetko prosíme v Ježišovom mene a voláme. Príď Duchu Svätý, príď a naplň ma svojou pravdou, svojou prítomnosťou. Uzdrav mňa i všetkých ostatných z účinkov týchto hriechov, týchto vín a trestov, ktoré na mňa zostali. Obnov moju myseľ a daruj mi milosť, aby som kráčal v slobode Tvojej lásky, v Tvojej pravde, o tom, kto som a tiež v Tvojom odpustení. Duchu Svätý, príď a prebuď mojho driemajúceho ducha. Príď so svojou mocou a oživ každú časť mojej bytosti, ktorá je ochromená. Nebeský Oče, prosím, svoju lásku priveď k životu tie časti mojej bytosti, ktoré môj pozemský otec neprebudil. Naplň ma otcovskou láskou a požehnaním. Ježišu, naplň ma láskou Tvojej matky, Panny Márie. Nech starostlivosť a láska, ktorou ťa zahrňala, naplní aj mňa, Ježišu. Nech ma naplní materskou láskou, po ktorej túžim. Priveď ma k plnosti života a doplň to, čo mi nemohla dať moja pozemská matka. Pane, uzdrav každú oblasť, ktorej chýba láska a starostlivosť. Pane, osloboď ma, aby som mohol zakúsiť pravú rado života, aby som ťa chválil a oslavoval. Vdýchni do mňa svoj život, aby mi Tvoje slovo ožilo, aby som mohol vstúpiť do tajomstva sviatosti a svätej omše. Spoj moju myseľ s Ježišovou mysľou a učiň, aby jej bola podriadená každá moja myšlienka. Daruj mi schopnosť, aby som počul, čo chceš, aby som videl. Pane, dávam Ti súhlas, aby si sa dotkol mojich emócií a uzdravil ich, aby si posvetil moju predstavivosť. Túžim po hlbokom spojení s Tebou i s druhými ľuďmi. Uvoľni vo mne dary tvorivosti, ozajstnej chvály a schopnosti bezpodmienečnej lásky. Učiň ma, Pane, citlivým na pôsobenie Tvojho Svätého Ducha. Pane, pre Tebou na kolenách prehlasujem, že si slobodne volím život, a to život v plnosti, život v Duchu Svetom. Pomáhaj mi žiť v nádeji a láske k Ježišovi Kristovi. Daruj mi milosť naplno sa odozdať Tebe a Tvoje vôli. Dovol mi byť zraniteľným spolu s ostatnými ľuďmi, aby som mohol neustále prijímať Tvoje uzdravenie. Pane, prebuď ma z duchovných driemot a daruj mi milosť žiť v Tvojej slobode a stávať sa mužom či ženou takým, akým ma chceš mať. Pane, dávam Ti súhlas, viesť ma po Tvojich cestách a používať ma k Tvojej sláve a k spáse duši. Oteraz až na veky vekov. Amen.
V mene Ježiša Krista, mocou jeho vzácnej krvi, mocou jeho umučenia, smrti a zmŕtvychvstania, mocou vzkrieseného Pána, ktorý sedí po pravici Otca, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, krstnou mocou, ktorá mi bola daná Ježišom, ja Božie dieťa tu a teraz pred tvárou Ježiša Krista, môjho Pána, Boha a Spasiteľa, sa úplne slobodne, dobrovoľne zriekam všetkých síl zlého, ktoré by mi chceli škodiť a odmietam ich. Pani Ježišu, ty sám rozkáž satanovi a jeho zlým duchom, aby sa ti podriadili a nikdy viac sa ku mne nevracali. Prosím ťa, Pani Ježišu, svojimi nohami rozdrv zlého i všetkých jeho pomocníkov a urni ich späť do bezodnej priepasti. Vyznávam, že som dieťaťom nebeského Otca. Som údom Kristovho tela, som chrámom Ducha Svätého, som povolaný k zmŕtvychvstaniu. Bol som vykúpený vzácnou Kristovou krvou, aby som oslovoval Boha svojim telom. Jedine môj Pán Ježiš Kristus má moc nado mnou, nad mojim telom, nad mojou dušou i nad mojimi vzťahmi. Preto zlý nemá právo ani moc nado mnou, nad mojou rodinou a nad mojim domom. Ja a môj dom budeme slúžiť Pánovi. Nebeský Otče, prosím ťa o odpustenie všetkých mojich hriechov, mojich predkov, mojich rodičov i príbuzných. Odozdávam ich všetkých ukrižovanému Ježišovi. Prosím aj o odpustenie všetkých mojich hriechov a dávam si pevné predsavzatie odpustiť všetkým tým, ktorí ma zranili alebo mi ublížili. Nech nás zácná Kristova krv očistí od všetkých našich hriechov, nech nás oslobodí od púd neodpustenia, prekliatia a hriechu skrze Krista nášho Pána. Amen. Zriekam sa ducha egoizmu, svojvole, vyvyšovania sa, ducha nezávislosti od Boha, duchov neprijatia a odmietania druhých, seba, ducha samotárstva, neviery, pochybnosti, ducha rebelie, neposlušnosti, vzdoru, vzbúry, odpadu, odviery, bludárstva a rúhania sa. Pani Ježišu Kriste, rozkaž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha hnevu a zlosti, zatrpnutosti a odporu, ducha nenávisti a nevraživosti, ducha neodpustenia, pomsty a vraždy. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha strachu a úzkosti, ustarostenosti a napätia, ducha skľúčenosti, ostýchavosti a bojazlivosti, ducha úzkosti, frustrácie a sklamania, ducha beznádeje, zúfalstva a sebevraždy. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha strachu, hrôzy a zdesenia, ducha menecenosti a nervozity. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Pani Ježišu, zriekam sa ducha žiadostivosti, sebaukajania, smilstva, ducha homosexuality, nevery, znásilňovania, krvi smilstva, ducha prostitúcie, zvádzania, necudnosti a beštiality. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha hriešnej rozkoše, ktorá do mňa vchádza cez moje myšlienky, slova, skutky, oči, uši, nos, jazyk a hmat, cez moje ruky, nohy i pohlavné orgány. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha svetského zmýšľania, zmyselnosti a neviazaných radovánok, ducha závislosti na alkohole, tabaku, drogách, na hazardných hrách, ducha škodlivej hudby, filmov a počítačových hier. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha lipnutia na osobách a materiálnych veciach. Zriekam sa ducha skúposti, ducha túžby po uznaní, po mene, sláve a moci, po postavení a bohatstve, po vlastníctve materiálnych vecí. Pani Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha lenivosti, pôžitkárstva, nestrednosti v jedení a pití. Zriekam sa ducha pýchy, arogancie, nadmerného sebavedomia,
ducha predsudkov a nezdravej súťaživosti, ducha žiadlivosti, závisti, porovnania sa s inými a nadržania osobám. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha modloslužby, veštenia, čarovania, zaklinania, čiernej a bielej mágie, ducha povier, okultizmu, ezoteriky, viery v reinkarnáciu a učenia hnutia New Age. Zriekam sa všetkých zlých síl, ktoré ma spútali kláňaním sa falošným bohom, návštevou pohanských kultových miest, prechovávaním okultných predmetov a symbolov vo svojom dome, čítaním horoskopov, jasnovidectvom, veštením, čítaním z ruky, vykladaním tarotových a iných kariet, vyvolávaním duchov zomrelých, nosením amuletov a kryštálov či kameňov pre šťastie, maľovaním indickej mandaly, používaním kývadla alebo prútika, numerológiou, telekinézou, cvičením jogy, meditáciou zen, robením rejky, používaním indických čakier, vykonávaním automatického písania, používania osôb ako médií, uzdravovania prostredníctvom guruov a používania liečiteľských metód, ktoré sú založené na okultných metodách a na nekresťanských náboženských filozofiách. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha posudzovania a odsudzovania druhých, ducha seba obviňovania a žalovania, osočovania, urážok na cti, ducha ponižovania druhých a neúctivých rečí, ducha hádok a týrania. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha sebeklamu, lsti a podvodu, ducha zákernosti, pokrytectva a lži, ducha lichotenia, podplácania, ducha nespravodlivosti a krádeže. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha neviery, ateizmu, svetokrádeže, materializmu, členstva v tajných spoločenstvách a konzumného spôsobu života. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, aby sa podriadili Tebe a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa ducha smrti, ducha potratu, ducha zabíjania nenarodených detí, ducha sebevraždy, ducha sebevraždných myšlenok. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, Tebe sa podriadili a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa všetkých generačných duchov, všetkých rodových záťaží a prekliatí, všetkých vín a trestov, ktoré môžem niesť v dôsledku hriechov mojich rodičov či predkov. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby ma opustili, Tebe sa podriadili a nikdy viac sa ku mne nevracali. Zriekam sa ducha choroby, ducha rakoviny, ducha, ktorý spôsobuje moje zápaly, moje bolesti hlavy, depresie, migrény, ktorý spôsobuje arytmie mojho srdca, ťažkosti s dýchaním, hrčky, tumory, nádory, polypy, myomy, leukémiu. Zriekam sa ducha choroby, ktorý bol spôsobený čarami, alebo kliatbami, alebo mágiou, alebo našimi hriechmi. Pane Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, Tebe sa podriadili a nikdy viac sa ku nám nevracali. Zriekam sa Satana a jeho legii. Zriekam sa Lucifera a jeho legii. Zriekam sa Belzebula a jeho legii. Zriekam sa Mamona a jeho legii. Zriekam sa Asmodea a jeho legii. Zriekam sa Belfora a jeho legii. Zriekam sa ducha Jezabel a jej legii. I všetkých ostatných zlých duchov, ktorí sú vo mne alebo proti mne. Páni Ježišu Kriste, rozkáž týmto zlým duchom, aby nás opustili, Tebe sa podriadili a nikdy viac sa ku nám nevracali. Pani Ježišu, očisť ma svojou vzácnou krvou, očisť najmä moje srdce, vedomie, podvedomie, nevedomie, obmy moje myšlienky, svedomie, spomienky, predstavy, pocity, môj rozum, voľu a city. Pani Ježišu, svojou vzácnou krvou očisť môj mozog, môj nervový systém, krv v mojich žilách, moje svalstvo, kosti i vnútorné orgány. Pani Ježišu, očisť ma svojou vzácnou krvou, očisť moje oči, uši, nos, hmat, ústa, jazyk, ruky, nohy aj pohlavné orgány. Pane Ježišu Kriste, zošli mi od svojho Otca Ducha Svätého, Ducha Pravdy, Ducha Svetosti. Bože Duchu Svätý, daruj mi 7 svojich darov, dar múdrosti, rozumu, rady, sily, poznania, nábožnosti a bázne pred Pánom. Duchu Svätý, naplň ma svojim ovocím, láskou, radosťou, pokojom, trpezlivosťou, zhovievavosťou,
dobrotou, láskavosťou, vľúdnosťou, vernosťou, skromnosťou, zdržanlivosťou a čistotou. Duchu Svätý, daruj mi svoje charizmy, dar slova múdrosti a poznania, dar prorokovania v súlade s vierou, dar rozlišovania duchov, dar uzdravovania, robenia zázrakov, zvestovania viery, služby, hovorenia v jazykoch a vysvetľovania, dar modlitby príhovoru i ostatné dary potrebné na budovanie kresťanského spoločenstva a na oslavu nebeského Otca skrze Krista nášho Pána. Amen. Pomodlíme sa aj krstný exorcizmus. Pane Bože pravdy, v mene Tvojom i Tvojho jednorodeného Syna i Tvojho Svätého Ducha kladiem svoju ruku na Tvojich služobníkov, ktorí sa zhromaždili v tomto svätom chráme a ktorí boli uznaní za hodných utekať sa k Tvojemu svätému menu a nájsť ochranu v tvoni Tvojich krídel. Zbav ich toho, čo spôsobila pradávna lesť, naplň ich vierou, nádejou a láskou k Tebe, aby chápali, že Ty jediný si pravý Boh i Tvoj jednorodený Syn, náš Pán Ježiš Kristus i Tvoj Svätý Duch. Daj, aby zachovali, čo je Tebe milé, aby kráčali podľa všetkých Tvojich prikázaní, lebo ak ich človek bude uskutočňovať, z nich bude žiť. Zapíš ich do knihy svojho života a zjednoť so stádom Tvojho dedičstva, aby sa v nich oslavilo Tvoje sväté meno i Tvojho milaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista, i Tvojho životodárneho Ducha. Nech Tvoje oči na nich neprestane hľadia s milosrdenstvom a Tvoje uši nech vypočujú hlas ich prosby. Daj, aby našli radosť diela svojich rúk v celom svojom rode. Nech ťa vyznajú, nech sa ti kláňajú a oslavujú Tvoje veľké a najvyššie meno a neprestane ťa chvália po všetky dni svojho života. Veď Teba ospevujú všetky nebeské mocnosti a Tvoje sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Teba diabol trestá Pán, ktorý prišiel na svet a prebýval medzi ľuďmi, aby zvrhol Tvoju tyraniu a vyslobodil ľudí. On premohol na dreve nepriateľské mocnosti, pričom sa slnko zatmelo a zem sa zatriasla. Hroby sa otvorili a tela svätých stali. On smrťou zničil smrť a odstránil panovanie toho, ktorý mal moc nad smrťou, teda teba diabol. Zaprisahávam ťa skrze Boha, ktorý ukázal strom života a postavil k nemu cherubínov a vytasený ohnivý meč, aby ho strážil. Buď potrestaný. Zaprisahávam ťa skrze toho, ktorý kráčal po morskej hladine ako po suši a rozkazoval vetrom búrky, ktorého pohľad vysušuje priepasti a hrozba roztápa vrchy. Veď aj teraz ti skrze nás prikazuje on sám. Plný strachu, vyjdi z týchto stvorení, z týchto božích detí a vzdiaľ sa od nich. Nevráť sa do nich, neutaj sa v nich, nezautoč na nich, neúčinkuj v nich ani v noci, ani vo dne, ani na poludne, ani v inom čase, ale odíď do svojej priepasti až do pripraveného veľkého súdneho dňa. Maj strach z Boha, ktorý sedí na cherubínoch a hľadí do hlbín. Pred ním sa chvejú anjeli, archanjeli, tróny, panstva, kniežata, mocnosti, sily, mnohokí cherubíni a šestokriedli serafíni. Pred ním sa chvejú nebo i zem, more a všetko, čo je v nich. Vidí a vzdial sa od nových Kristových vojakov, ktorých si on náš Boh vyvolil a označil pečaťou. Zaprisávam ťa skrze toho, ktorý chodí na krídlach vetra a robí zo svojich anielov spaľujúci oheň. Vidí a vzdial sa od týchto stvorení so všetkou svojou mocou a so svojimi poslami, lebo je oslavené meno Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane zástupov Bože Izraela, Ty uzdravuješ každú chorobu a každú slabosť. Zhľadni na svojich služobníkov, ktorí sa zhromaždili v tomto svätom chráme pre Tvojou svätou tvárou a vyhľadaj, vypátraj, odožeň od nich všetky diablové vplyvy. Potrestaj nečistých duchov, vyžeň ich, očisti diela svojich rúk. Použij svoje prenikavé pôsobenie, rýchlo pokor satana pod ich nohy a daruj im víťazstvo nad ním i nad jeho nečistými duchmi, aby od Teba prijali Tvoje milosrdenstvo a boli uznaní za hodných Tvojich nesmrteľných a nebeských tajomstiev a vzdali Ti slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa.
Vládca a Pane, Ty, ktorý si človeka si stvoril na svoj obraz a podobu, daroval si mu moc nad večným životom a nepohrdol si ním ani vtedy, keď skrze hriech padol, no vtelením Tvojho pomazaného pripravil si spásu sveta. Ty si vykúpil toto svoje stvorenie z otroctva nepriateľa, príjmi ich do svojho nebeského kráľovstva a otvor im duchovný zrak, aby v nich zažiarilo svetlo Tvojho evanjelia. Ich životu daruj za spoločníka svetlého anjela, ktorý bude chrániť pred každým útokom protivníka, pred stretnutím zlého, pred démonom, ktorý útočí na poludne a pred zlým mámením. Vyžen z nich každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v ich srdci. Vyžen z nich každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v ich srdci. Vyžen z nich každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v ich srdci. Ducha lesti, ducha zla, ducha modloslužby a každej chamtivosti, ducha loži a každej nečistoty, ktorá pôsobí podľa diablovej náuky. Urob ich duchovnými ovečkami svätého stada Tvojho Krista, ctihodnými útmi Tvojej cirkvi, synmi a dedičmi, dcerami a dedičkami Tvojho kráľovstva, aby žili podľa Tvojich prikázaní, pečať zachovali neporušenú, rucho uchránili nepoškvrnené a tak prijali blaženosť svätých v Tvojom kráľovstve. Milosťou, štedrosťou, láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodarným duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Obnovíme si svoje krstné sľuby podľa byzantského obradku. Budem sa vás pýtať tri razy budete odpovedať. Pýtam sa teba, drahý brat a sestra, v prítomnosti Ježiša Krista, ktorý tu na pred nami v Najsvätejšej Eucharistii, zrieka sa Satana všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby, všetkýho pýchy? Zriekam sa. Zrieka sa Satana všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby, všetkýho pýchy? Zriekam sa. Zrieka sa Satana všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby, všetkýho pýchy? Zriekam sa. Zriekol si sa Satana? Zriekol som sa. Pozerajme na Krista v Najsvätejšej Eucharistii a budeme odpovedať zjednocujem sa. Zjednocuje sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuje sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuje sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. A veríš mu? Verím mu, lebo je kráľ a Boh. Verím mu, lebo je kráľ a Boh. Vyznajte svoju vieru. Verím v Boha Otca. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Poklon sa mu. Kláňam sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Požehnaný Boh, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vládca, Pane a Bože náš, povolaj svojich služobníkov, ktorí sa zhromaždili v tomto svätom chráme, k Tvojmu oslobodeniu a uzdraveniu. Zmi z nich to, čo je staré, obnoví ich pre večný život a naplni ich mocou Tvojho svätého Ducha na zjednotenie s Tvojim Kristom, aby neboli viac deťmi tela, ale deťmi Tvojho kráľovstva. Dobroprajnosťou a milosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený, spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodarným duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Budeme spolu s Otcom vás teraz pomazávať, urobíme vám exorcizovaným olejom krížik na čele.
Môžete teda prichádzať pomaličky dopredu v dvoch zástupov. Budeme iba na čele, ja sa budem modliť za všetky zmysly. Pán Ježišu Kriste, pomaz svojich služobníkov olejom radosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, aby sa ich rozum otváral na pochopenie a prijatie tajomstiev Kristovej viery a na poznanie jeho pravdy. Pane, pomáž ich srdce, aby ťa milovali z celého srdca, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho bližného ako seba samého. Pomáž ich pleci, aby ochotne zobrali na seba príjemné Kristové jarmo a radosťou nesli ho ľahké bremeno, chránili sa všetky telesných žiadosti. Pane, pomáž ich sluch, aby im sluch slúžil na počúvanie viery a príjmanie hlasu Božského evanjelia. Pane, pomáž ich ruky, aby nepoškvrnene zdvíhali svoje ruky k svätyni a v každom čase konali spravodlivo a dobrorečili Pánovi. Pane, pomáž ich nohy, aby kráčali v šľapajach Kristových prikázaní. Pane, pomáž ich dušu i telo, aby ťa oslali celým svojim životom odteraz až na veky vekov. Amen. Bože,
Naplň liečivou silou svojho svätého ducha všetky tieto Božie deti, ktoré sa zhromaždili pred Tvojou svätou tvárou. Nech teplo Tvojej uzdravujúcej lásky preniká ich telom, ich srdcom, ich dušou, ich mysľou, ich rodinami. Naprav to, čo je poškodené. Nebeský Otče, navráť ich plnému zdraviu mysle, ducha, duše i tela, aby Ti mohli slúžiť po celý zvyšok svojho života. K Tebe, na Stvoriteľ, sa obraciame s prosbou o pomoc. Nehľad na našu nedokonalosť, naše viny, slabosti, ktorých sa zriekame, ale ochráň ich pred ľudským hnevom, nenávisťou a závisťou, žiarlivosťou či zloprajnosťou. Buď im ochrancom pred zlobou stemnou, zmizni z nich nečistoty tohoto sveta, aby v každej dennej i nočnej hodine mohli naveky bývať Tvojej blízkosti. Pane, oni všetci sú dielom Tvojich rúk, sú to Tvoje deti. Tvoja moc a istota sú v ich srdci. A Tvoja liečivá sila nech prebýva teraz v ich duši a v ich tele. Mocou Tvoje vôle nech sa obnoví ich zdravie duchovné, duševné i telesné. Veď sú, Pane, úplne závislí na Tebe. Naučilo ich to ich utrpenie. Preto ich, Pane, posilni a ochraňuj svojou láskou. Lieč ich a budú vyliečení. Ochraňuj ich a budú zachránení. Veď Ty, Ježišu, si prišiel uzdraviť zranené a sužované srdcia. Preto ťa prosíme, uzdrav všetky zranenia, ktoré spôsobujú nepokoj v srdci Tvojich služobníkov. Zvlášť ťa, Pane, prosím, uzdrav aj cez toto požehnanie, ktoré nám teraz, Pane, dáš. Uzdrav naše životy, uzdrav všetky psychické zranenia, ktoré nás zasiahli v mladom veku až doteraz. Len Ty, Ježišu, poznáš všetky naše problémy. My ich vkladáme do Tvojho srdca, lebo Ty si dobrý pastier. Ty si náš Otec. Preto ťa prosíme pre Tvoju veľkú a otvorenú ránu v Tvojom srdci. Uzdrav všetky rány, ktoré sa nachádzajú v našich srdciach. Na prihovor Presvätej Bohorodičky, Panny Márie, Matky Víťaznej, Matky Ružencovej, uzdrav nás zo všetkých zlých spomienok, aby nič z toho, čo sa nám stalo, nás nedržalo v bolesti, v tiesni či v starosti. Pane, pohľadi na tie najvnútornejšie zranenia, ktoré nám bránia odpustiť. Uzdrav, Pane, naše najvnútornejšie zranenia, ktoré sú aj príčinou našich telesných chorôb. Pane, očisti naše srdce. Daruj nám citlivosť Tvojho božského ducha a pomôž nám byť tichými a pokornými. Urob nás vierhodnými svedkami Tvojho zmŕtvychvstania, Tvojho víťazstva nad hriechom i nad smrťou, svedkami Tvojej živej prítomnosti. Ježišu, pôvodca každého poriadku a pramen svetla, osvieť našu tmu. Nenechaj nás blúdiť, ale ved nás ku cieľu života. Cez Tvoje utrpenie, smrť a zmŕtvychvstanie si nás urobil deťmi nebeského Otca. Vyžen z nášho srdca strach, pochybnosť, závisť a všetko, čo nám prekáža veriť Tvojej láske. Duchu Svätý, rozlievaj Božiu lásku v našom vnútri. Potež nás na púti života, aby naše túžby po tom, čo je sväté, nevychladli. A daj nám raz vojsť do kráľovstva lásky nášho Pána Ježiša Krista, odteraz až na veky vekov. Amen. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.